No, myslím si, že Bielsko-Biala hra vyrovnaný meč s Vislou Krakov. Aj v držaní lopty, aj v priemeru šanci malo Bielsko. Škoda v prvej minúte, tá šanca tej 16-ky. Robo Demian dal pekný gól na 1-0. A veľká škoda poslednej minúty alebo nastaveného času, kedy Vysla Krakov z jednej šance vyrovnala na 1-1. Ale myslím si, že druhý polčas môže prebiehať takisto ako prvá polovica, že má Bielsko-Biala šancu uhrať ako dobrý meč i dobrý rezultát s Vyslou Krakov. Myslím, že môže to skončiť 2-1 môže vyhrať Bielsko-Biala. Ja už tu chodím do Bielska-Biala, 6. sezón, Ďuri tu gra už, a nezávisle od toho, či gra alebo negra, ja som tu na každom meči a držím palce alebo kibicujú Bielsko-Biala. A pevne verím, že už ďalší meč na Legii Varšava už bude aj Ďuri nastúpi v základnej zostave Mužstva Bielsko-Biala.